Pekný deň. Ak sledujete, prípadne počúvate podcast Na nervy, tak určite viete, že ho realizuje televízia Joj v spolupráci s platformou K sebe. A Na nervy to je najmä o duševnom zdraví. Anna Hubčíková je opäť mojou dnešnou hostkou, keďže tu už bola v minulosti. Pekný deň, ahoj. Pekný deň, ahoj. No a dnes sa budeme rozprávať o emocionálnej závislosti. Keď sa povie tento pojem, čo si všetko pod tým môžeme predstaviť? Emocionálna závislosť. Keď si predstavíme závislosť, tak nám napadne napríklad nejaká závislosť na drogách, alebo na alkohole, alebo na niečom podobnom. A vlastne tá emocionálna závislosť pôsobí nejako podobne. Je to niečo, čo nám pomáha zvládať nejaké naše vnútorné strachy, nejaké vnútorné obavy, neistoty. Vlastne, keď ja som emocionálne závislý, trebárs vo vzťahu, tak som závislý od toho, aby ten druhý, čo so mnou tvorí ten vzťah, aby mi vlastne naplňal tie moje potreby, aby mi riešil tie moje strachy a podobne. Že nie som samostatný v tomto do nejakej miery, ale potrebujem toho druhého na potvrdenie seba, potvrdenie tých svojich potrieb. Napríklad keď sa partner ľudia, ktorí sú emocionálne závislí, prejdem asi k prejavom, lebo tak sa to lepšie vysvetľuje, tak častokrát šípia potrebe potvrdenia. Oni potrebujú byť potvrdení, uznaní, že vlastne ja som milovaný, som akceptovaný taký, aký som. A keď sa to človek nejakým spôsobom nenaučil v detstve, že je to prirodzené, že taký, aký som OK, ale práve, že taký, aký som, nie som OK, tak potom hľadá externe tieto potvrdenia. Častokrát sa to stáva vlastne v tých partnerských vzťahoch. Tá emocionálna závislosť sa rozlišuje od lásky tým, že idem do vzťahu, lebo ja mám nejakú potrebu, ktorú očakávam, že mi ten vzťah naplní. Dáva sa tam nejaká veľmi veľká dôležitosť tej potrebe, že ja očakávam, že keď budem vo vzťahu s partnerom, tak ja sa budem cítiť šťastná, uznávaná, milovaná. Ale keď nie som s tým partnerom, tak proste necítim sa šťastná, milovaná sama so sebou. Takže vytváram si tú závislosť na tom druhom človeku. Čiže celé to pramení toto gro problému duševného zdravia v ranom detstve? Tam vlastne v ranom detstve my sa učíme, ako funguje tento svet. My sa učíme, ako my môžeme fungovať v tomto svete, aby sme prežili. Keď si predstavíš novorodenca, tak novorodenec, on je naozaj závislý, jeho prežitie závisí od rodičov. Čiže tam tá emocionálna závislosť je nejakým spôsobom užitočný nástroj, ako prežiť. Avšak, keď my sa nenaučíme byť emocionálne nezávislí od rodičov, to znamená, že rodičia, častokrát sa to stáva vtedy, keď nevedia adekvátne reagovať na naše potreby. Potreby detí sú prioritne bezpečie. Potrebujem sa cítiť bezpečne, aby som sa vedel rozvíjať. Potrebujem mať nejakú výživu, spánok, potrebujem mať stimuláciu, ktorá je pre mňa adekvátna. A keď tieto potreby nemám naplnené, tak potom cítim, že asi mi niečo hrozí, asi niečo nie je v poriadku a tam sa nám nastavuje vlastne aj centrálna nervová sústava. Deti, keď rastú, tak majú už vyvinuté tie staršie vývojovo staršie časti mozgu a oni sú prioritne orientované na to, aby sme prežili ako organizmus. Čiže tam je tá reakcia útok, útek, ustrnutie. Mm-hmm. Niečo mi hrozí, zaplavia ma emócie a to je veľmi dôležité, pretože mi hrozí nebezpečie a ja potrebujem konať. A keď vyrastáme v takomto prostredí, že stále sa nám aktivuje tento systém, tak my sa ako deti naučíme fungovať týmto spôsobom. Naša centrálna nervová sústava, neurotransmitery proste sa nastavia na toto a potom vlastne zisťujeme, že pre nás je bezpečné
bezpečné byť v podmienkach, ktoré nie sú pre nás ako ľudí kvalitné alebo dobré, že nám nezvyšujú kvalitu toho nášho života, že si to nevieme užívať, ale sme v bezpečí. Čiže je to nejaký taký falošný pocit bezpečia. A uvediem príklad, keď napríklad deti sú veľmi zvedavé a to je veľmi prirodzené, to je veľmi zdravé, že sú zvedavé, pretože oni objavujú svet, oni sa zoznamujú s týmto svetom a učia sa, ako v ňom fungovať. No a niekedy pre rodičov je veľmi náročná táto zvedavosť, hlavne na trpezlivosť. Čiže čo to je? Nič. Áno, čo to je, prečo? Áno, prečo? Alebo keď je malé dieťa, tak ono prirodzene, keď má nejaké pastelky alebo čokoľvek, s čím príde do kontaktu, tak ono to potrebuje objaviť, ono to potrebuje preskúmať. Deti si častokrát dávajú veci do úst, proste pozerajú, hmatajú. No a môže sa stať, že človek môže mať doma popísané steny, môže mať popísané gauče a podobne. No a tam je vlastne veľmi dôležité, že ako rodičia reagujú na túto zvedavosť dieťaťa, ktorá je dieťaťu prirodzená. A keď je rodič unavený, nevyspatý, nemá možno že nejakú psychickú podporu okolia, že je na dieťa sám, proste čokoľvek iné, tak je potom náročnejšie sa naladiť na potreby dieťaťa, že teraz potrebuje skúmať. OK, tak mu vytvorím podmienky na to, aby skúmalo v bezpečnom prostredí, v bezpečných hraniciach, ktoré sú zároveň bezpečné aj pre mňa, lebo ja nebudem kupovať každý mesiac alebo každý týždeň 2000-ový gauč, hej, že alebo podobne. Lenže keď tam tie potreby nie sú naplnené, tak vlastne nám prirodzene reaguje tá staršia časť mozgu, a ona je vlastne impulzívnejšia, reaktívnejšia. Čiže my na to dieťa reagujeme impulzívne, reaktívne na tú konkrétnu situáciu a dieťa si vlastne zapamätá, že fuha, že toto asi nie je OK, že tu sa asi niečo deje a opakuje. Lebo tá zvedavosť to je vlastne nejaké také... Je to prirodzené deťom, to robia stále bežne, opakujú to a keď dostávajú opakovane reakciu na tú svoju zvedavosť, buď hnev, alebo že ty nie si dobrá, že toto dobré deti nerobia, ty si zlá, keď kreslíš po stenách a niečo podobne, tak deti si to veľmi rýchlo vlastne pretavia na seba, na tú svoju sebahodnotu, že ja vlastne nie som dobrá, keď som zvedavá. A tak postupne začnú upúšťať od tej zvedavosti, alebo ju začnú skrývať, alebo sa za ňu začnú hanbiť, že som zvedavá a teraz vlastne tá hanba je obranný mechanizmus, ako vlastne prežiť. Ja, keď sa hanbím, tak ja vlastne prežijem. Že to, čo je vo mne prirodzené, ja touto hanbou potlačím a mám väčšiu pravdepodobnosť prežiť. A to prežitie sa veľmi často spája s tým, že deťom veľmi záleží na tom, aby ich rodičia ľúbili. A keď mal rodičia ľúbia, tak ja vlastne mám zvýšené šance na prežitie. Keď ma rodičia nelúbia, tak ja sa vlastne ohrozujem ako organizmus, že ohrozuje ma to na mojom prežití. A tam sa potom stáva, že vlastne tá centrálna nervová sústava sa nastaví na prežitie a ten priestor na bezpečný rozvoj, kde sa rozvíja vlastne neokortex, čo sú vlastne kognitívne funkcie, nejaké kritické myslenie, empatia, sociálne vnímanie a podobne, tak to ide do úzadia, pretože na to není priestor, pretože ja sa teraz necítim v bezpečí a ja musím prioritne riešiť to bezpečie. No a potom sa stáva, že prejdeme nejakým školským systémom, prejdeme nejakou spoločnosťou a zrazu sme dospelí a my sa učíme nejaké veci, ako stále sa učíme, to je super, že aj teraz sa učíme, keď počúvame tento podcast alebo čokoľvek iné. A stáva sa potom, že sa častokrát na učenie tej emocionálnej alebo sociálnej inteligencie zabúda. Že učíme sa dejepis, chémiu. Ako ja nehovorím, že to není dôležité, je to dôležité vedieť sa orientovať aj týmto spôsobom v živote, ale je veľmi dôležité a
Častokrát, keď pracujem s klientami, tak klienti neriešia to, že majú málo vedomosti v dejepise alebo v chémii, riešia vzťahy, riešia to, že oni sami seba nepoznajú, že vlastne nie sú prijímaní takí, akí sú. Oni to tak prežívajú, že nie som prijímaný taký, aký som. A veľká túžba väčšiny klientov, s ktorými spolupracujem, je vlastne byť prijímaný a milovaný taký, aký som. Že sa nemusím na niečo hrať. Pretože ja keď v detstve som bola zlá za svoju zvedavosť, tak som sa naučila byť nejaká iná, čo vyhovuje rodičom. A tam vlastne som upustila od samej seba, alebo od samého seba. No takže to detstvo má veľký vplyv na to, ako my vytvárame potom v dospelosti vzťahy, pretože my sme sa nenaučili vlastne, čo to je emocionálna stabilita. Čo to je vytvárať emocionálne zdravý vzťah, že kopa ľudí vlastne nejako len tuší, že ako to vyzerá a skôr idú vytvárajú vzťahy skrz strach. Ja sa bojím alebo potrebujem toho druhého na naplnenie svojich potrieb, lebo stáva sa, že ľudia vytvárajú vzťahy skrz to, že sa boja, že budú sami. Že zostanem na odsot, s nikým nebudem. To je strach. Strach z opustenia. Strach zo samoty. To nie je o tom, že chcem vytvárať niečo nové. Chcem prinášať niečo nové. Alebo potrebujem byť milovaná. Potrebujem byť šťastná. Tak si nájdem vzťah na to, aby som to konečne cítila. No len to je zase nenaplnená potreba moja. A je veľmi dôležité vlastne na tom pracovať. Veľmi dôležité vzdelávať sa v týchto oblastiach. Veľmi dôležité sa poznávať, aj keď to častokrát nebýva ľahké. K tomu spracovávaniu sa ešte dostaneme. Mňa zaujíma ten vzorec, že čo sme všetko spomínali, čo si zažilo to dieťa a dáva si to do dospelosti, platí pre každého jedného jedinca, alebo niekto, hoci neprežíval tú lásku, tie naplňacie potreby, kognitívne funkcie neboli dostatočné, tučne rozvinuté, napríklad nielen v detstve, v puberte a tak ďalej až do dospelosti, tak je schopný nebyť emocionálne závislý? No, podľa môjho názoru a ako ja študujem veci, ako pracujem s klientami, tak vždy je tam nejaká taká miera tej emocionálnej závislosti. Niekde môže byť väčšia, niekde môže byť menšia. Treba si uvedomiť zase tú našu históriu, ako nás ovplyvňuje, aké podmienky utvárali našich rodičov, našich starých rodičov, prastarých rodičov. Oni nemali čas riešiť takéto veci. Áno. Oni potrebovali prežiť a oni nám vlastne dali to najlepšie, čo mohli, aby sme my prežili. Teraz sa doba zmenila a máme priestor na to riešiť to, aby sme mali emocionálne zdravé vzťahy a preto sa to vlastne vynára tá téma. Preto to riešime, preto naša pozornosť k tomu smeruje. Lebo my už nepotrebujeme riešiť to, že keď prídu vojaci, že či nám niečo zoberú. Keď napríklad mne starý otec spomínal, že keď bola zabíjačka, tak proste polovica prasaťa alebo niecelé prasa muselo ísť štátu, že tam človek proste už neriešil to, že či bude mať, dnes teda človek nerieši to, že či bude mať čo jesť, či náhodou ja neviem, sa zrazu neobjavia cudzí ľudia a nezhabú mi všetok majetok, ktorý mám. Takže je na to priestor a je veľmi vhodné ho na to využiť. Využiť aj tie podmienky, že my už teraz máme plné chladničky doma, máme kde bývať, máme vlastne tie naše základné potreby zabezpečené, tak je prirodzené, že proste nás tu ťahá riešiť tieto veci. Aj napriek tomu, že teda máme plné chladničky aj kde bývať, stále ľudia trpia dosť výrazne psychickými problémami. Napríklad úzkosť, depresia, schizofrénia, hoci čo na čo si zmyslíme, môže byť spúšťačom aj práve takejto emocionálnej závislosti? Samozrejme, môže. A keď sa pozrieme na tie poruchy psychické, tak oni sú založené napríklad úzkosť. Úzkosť je založená na strachu, na obavách. A je prirodzené, keď
keď ja, môj organizmus zažíva obavy, strach, takže bude mať tendenciu vyhľadávať emocionálne závislý vzťah, lebo ja potrebujem niekoho druhého, kto mi prinesie tú stabilitu do života, kto mi prinesie to bezpečie, lebo ja nedôverujem tomu, že ja sa cítim bezpečne, že ja mám istotu v živote. To je veľmi dôležitá súčasť aj toho detstva. Ja sa trošku k tomu vrátim. Deti, keď rastú, tak je vlastne úlohou rodičov priniesť odkaz, že môžu dôverovať sebe a môžu dôverovať životu. A keď sa táto dôvera v seba a v život nevybuduje, tak potom máme úzkosti, depresie, čokoľvek iné. A to je ako... Je to adaptabilný mechanizmus organizmu. Mne sa to veľmi páči, že organizmus na to, aby prežil, tak on sa prispôsobuje tým podmienkam. Neskutočne sa prispôsobuje tým podmienkam. Je to veľmi užitočné v tých daných situáciách. Ale to neznamená, že to je užitočné z dlhodobého hľadiska. Že dnes, keď nejako žijem, že pre mňa je tá úzkosť a depresia proste užitočná. Môže byť, ale z dlhodobého hľadiska asi celkom nie. A veľmi sa mi páči ten koncept uvažovania toho, že je to vlastne adaptácia organizmu na podmienky, v ktorých sa aktuálne ocital alebo v minulosti sa ocital, lebo to vytvára ten priestor na to, že sa to môže zmeniť, že to není konečný stav, že keď ja sa na to pozriem, keď si na to posvietím, tak môže nastať zmena v mojom živote a môžem žiť inak. Takže keď sa vrátim k tej otázke, tak áno, tam vlastne tie poruchy sú založené na nepríjemných emóciách, na strachu, na obavách, na bezmocnosti, depresia. Som bezmocná, bez nádej prežívam v živote. Ja sama nie som mocná vo svojom živote, nemám naň vplyv, tak si nájdem niekoho, kto proste mi nejako s tým pomôže. A myslím ako, že závislo teraz. Hej, je iné, keď idem vedome do nejakého terapeutického procesu, kde si uvedomujem, že fuha, asi mám s týmto problém a chcem s tým niečo robiť, lebo je v mojej kompetencii s tým niečo spraviť a idem do toho terapeutického procesu so psychologom, psychoterapeutom, kde na tom spoločne pracujeme. Ale je úplne iné, keď je to reaktívne, keď je to založené na tom staršom mozgu, že my reaktívne si niekoho nájdeme inštinktívne, aby sme práve teraz uľavili tým náročným emóciám, aby sme práve teraz uľavili tej obave, tej neistote. A častokrát sa potom stáva, že ľudia si nachádzajú partnerov, ktorí im možno zo začiatku tam cítia nejaké vzplanutie alebo nejakú chémiu a podobne, ale potom keď sa vlastne rozvíja vzťah ďalej, tak tie vzorce, ktoré my máme v sebe, tie strachy, úzkosti, tak oni sa začnú prejavovať. A človek môže začať lipnúť na tom partnerovi, môže začať riešiť jeho správanie, že ako sa on vlastne správa. Vlastne je dobrý pocit mňa ako emocionálne závislého partnera, závisí od toho, že či má dobrú náladu môj partner alebo nemá. Lebo keď nemá dobrú náladu, tak ja cítim ohrozenie, že ma môže opustiť, že môžem byť odmietnutý, a podobne. A práve naopak, keď má dobrú náladu, tak vtedy mám aj ja dobrú náladu, lebo mi v podstate nič nehrozí. Ako to vníma tá opozičná strana v tom partnerstve? Je tam určitým spôsobom o pár rokov alebo aj mesiacov rozchod nutný? Rozchod nemusí byť nutný. Ono do toho vstupuje veľmi veľa faktorov, že ako sa obidve strany k tomu stavajú, že ako majú vlastne racionálne uchopené to, čo sa im v živote deje. A
ten druhý vlastne to môže prežívať ako ohromný tlak na seba. Pretože on nemôže stále zabezpečovať potreby toho druhého, aby sa on stále cítil bezpečný. Že teraz stále všade spolu chodiť, o všetkom proste rozprávať, že môže to cítiť ako nejakú už príťaž do svojho života. A je pochopiteľné, že potom ten človek chce tak trošku sa uvoľniť z toho, lebo on tiež chce mať ten svoj priestor. Môžu vznikať konflikty. Emocionálne závislý človek, ono môžu byť emocionálne závislí obidvaja. Že si to tam, áno, navzájom. Že si to tam môžu tak akoby nahrávať a prichádzajú tam rôzne extrémne prejavy správania, žiarlivosť. Teraz spolupracujem zrovna s jedným klientom, ktorý... jeho vlastne šťastie záleží od toho, že či trávi čas s partnerkou alebo nie. Čiže je nešťastný, keď je v práci. Je nešťastný, keď s ním partnerka netrávi čas. Mm-hmm. A u neho to vlastne prešlo do takého štádia, že začal kontrolovať správanie svojej partnerky, GPS-ka, poloha, kde či sa nachádza. Áno, presne, presne. Či ho náhodou nepodvádza. Či náhodou nezostane proste opustený sám. A vlastne tá partnerka napríklad na to reagovala tak, že už bola podráždená na akékoľvek podnety od neho. Už ani sa nechcela o tom baviť, lebo to bolo veľmi vyčerpávajúce pre ňu. Takže vlastne vznikajú tam tie konflikty, napätie, vyčerpanie obidvoch strán. Nie len toho, ktorý je emočne závislý, ale aj toho druhého, že je to záťaž na psychiku. Komplikuje celá situácia aj to, že ten človek, ktorý je emocionálne závislý, tak napríklad holduje alkoholu, prípadne droga? Je tam ešte aj takáto kombinácia? Môže byť aj táto kombinácia. Ja keď sa cítim... bezmocne, keď cítim strachy, keď cítim bolesť, možno, že nejakú z minulosti, napríklad traumatické zážitky, ak som mal nejaké, tak je prirodzené, že sa otočím k alkoholu alebo k drogám, pretože je to pre mňa spôsob, ako si na chvíľu uľaviť od tej bolesti. Ako na chvíľku uvoľniť proste ten stres, lebo ja keď cítim strach, ja vlastne cítim stres. Moje telo je stále v stresovom móde a pripravené na, na to reagovať. Buď utekať od hrozby, alebo pripravený bojovať. No a to je užitočné v krátkych intervaloch, ale niekedy to človek má ako stav, že proste, že stále, stále to prežíva. Otázka vlastne znie, dá sa vyliečiť z takejto závislosti? Dá sa. A lieči sa to? No samozrejme, áno, áno, dá sa. A to je presne vlastne ten koncept. Mne sa veľmi na tom páči to, že dá sa to zmeniť, že to není konečný stav. Donedávna vlastne ešte aj odborná verejnosť verila tomu, že keď napríklad sú nejako geneticky ovplyvnené veci, takže to sa už meniť nedá. Mm-hmm. Donedávna odborná verejnosť verila tomu, že vlastne mozog nie je menný, že ono sa vyvíja do nejakého štádia a potom sa už nemení. V súčasnosti vlastne výskumy ukazujú, že mozog je flexibilný a on sa stále mení, on sa vie stále prispôsobovať. Dôležité je mu vlastne vytvárať tie podmienky a takisto aj tomu organizmu. Mne sa páči prirovnanie s kvetinkou. Keď kvetinka má zlé podmienky, tak no, je taká schradnutá, taká neživá, ale predsa len vždycky je tam trošku toho zeleného niečo. Ona sa snaží prežiť aj v takých podmienkach a keď jej upravíme tú zeminu, ktorá ona potrebuje, hej, že potrebuje zásaditejšiu a nie tú kyslú, ktorú mala predtým, tak ona sa veľmi rýchlo revitalizuje a veľmi rýchlo načerpáva. Takže aj my, keď si vytvoríme tie podmienky a prostredie na to, aby sme zmenili tú emocionálnu závislosť v našom živote, tak každý deň, krôčik po krôčiku, prichádza iná skúsenosť
do nášho organizmu, iná skúsenosť do centrálnej nervovej sústavy a tým pádom sa to vie prepísať. Ono sa aj keď sedíme s klientami na sedeniach, tak ono sa to nazýva odborne, že sa vytvára korektívna skúsenosť. Že tá skúsenosť, ktorú mal človek doteraz, to neznamená, že to musí byť niečo, čo je dané a navždy. Tá korektívna skúsenosť vlastne vytvára priestor zažiť si podobnú situáciu, ale inak. A to umožňuje vlastne tomu organizmu naberať viac a viac skúseností a viac sa uzdravovať. Ako inak? Keď pracujem s klientkami, tak častokrát riešime seba hodnotu, seba úctu a to má tiež veľký vplyv vlastne na to, keď ja sa necítim hodnotný, hodnotná, tak mám tendenciu potom vytvárať emocionálne závislé vzťahy a vlastne neprichádza tam spätná väzba od tých rodičov z detstva, že ty nie si dobrá, keď neupratuješ, alebo ty nie si dobrá, keď sa neučíš, alebo si dobrá iba vtedy, keď máš samé jednotky a inakšie nie si dobrá. A pracujeme vlastne s tým tak, že my nachádzame ich skúsenosti v živote, kedy sú dosť dobré, kedy vlastne ich hodnota nezávisí od toho, čo sa oni v detstve naučili, čo im rozprávali rodičia, pani učiteľky, spolužiaci, že vlastne tá hodnota sa v ich živote prejavuje, len oni nie sú s tým v kontakte, oni vlastne na to zabudli, kde sa prejavuje tá hodnota a my to spoločne objavujeme a častokrát s klientami, keď pracujem, tak im to dávam na vážky, keď vlastne my zameriavame iba pozornosť na to, kde nie sme hodnotní, tak proste naša pozornosť nám potom neprichádza na to, kde sme hodnotní. A tým, že my prevažujeme tú pozornosť, lebo vychádzam z predpokladu, že kam smeruje pozornosť, tak to rastie, tak je prirodzené, že tie vážky sa začínajú vyrovnávať a môžu sa aj vymeniť, že zrazu môže mať viacej skúsenosti s tým, že som hodnotný a tieto nejaké moje slabšie vlastnosti sú vlastne priestor na to, aby som sa zlepšovala, aby som si možno, že mohla užívať život, aby som mohla mať nejaké výzvy, ktoré môžem prekonávať, lebo keď nemáme výzvy, tak je to v podstate nuda. A nie sme dokonali. Tak, áno, áno, presne. Takže asi nejakým takýmto spôsobom na tom pracujeme. Čo v prípade, keď ja vidím, že sa trápi môj blízky, napríklad sestra, alebo len najbližšia kamoška, že počúvame, ty si emocionálne závislá na svojom partnerovi, alebo aj naopak, môžeme to kontrolovať. Keď jej to len oznámime, asi sa nič nestane. Keď jej poviem, že mal by si vyhľadať možno psychologa alebo nejakú odbornú pomoc, pošle nás, kde slnko nesvieti. Čo teda robiť? Áno, presne takéto oznámenia nefungujú, že ty si asi emočne závislá, vieš čo, choď ku psychologovi. To vie byť častokrát zraňujúce pre toho človeka, lebo on to, ako keby sa mu potvrdzuje ešte tá skúsenosť minulá, že ja vlastne nie som dobrý, so mnou vlastne niečo není v poriadku. Ja vlastne musím ísť k tomu psychologovi, niekto proste vidí, že mám s niečím problém. O mnoho efektívnejšie je vlastne byť podporou tomu človeku, aktívne ho počúvať, keď sa s niečím trápi, tráviť s ním kvalitný čas, keď vidím, že lebo v emocionálne závislých vzťahoch sa častokrát stáva to, že človek stráca svoju identitu a svoju autonómiu. Že on prestáva mať vlastne svoje záujmy, prestáva žiť svoj život, ale svoj život vo veľkej miere prispôsobuje partnerovi. A prispôsobuje sa aj koničkom partnera, proste všetko robí s partnerom a častokrát sa potom stáva, že jeho identita vlastne závisí od toho partnera, že ja vlastne niečo znamenám, keď mám partnera. A keď nemám partnera, tak som vlastne nikto. A preto je veľmi fajn pozývať týchto ľudí, tráviť spolu čas, kvalitný čas. Nie, že my sa stretneme a teraz budem ťukať do telefónu, ale naozaj sa o neho zaujímať, ako sa má, čo prežíva. Všímať si
že čo sa mi na ňom páči, že prečo sa vlastne rád s tým človekom stretávam a povedať mu to. A takto vlastne podporujeme tie vášky, že dávame tam tú spätnú väzbu, ktorá vie upozorňovať na tú hodnotu a je to častokrát veľmi, veľmi to lahodí a veľmi to človeka hladí na duši, keď má takúto spätnú väzbu. Existuje vôbec prevencia v rámci toho, aby sme sa nestali emocionálne závislí, hoci je to geneticky možno aj dané, podmienené, ale niekedy sa môže stať, že niečo vybuchne v 30-ke a zrazu čo s tým? Emocionálna závislosť podľa môjho názoru není geneticky daná. Je to niečo, čo je naučené. Je to naučený spôsob prežitia v tomto svete. A prosím ťa, zopakuj mi otázku. Prevencia. Prevencia. Čo s tým, aby sa nám to nestalo? Vzdelávať sa. Vzdelávať sa. Najlepšie je začať od seba. Ak plánujem mať deti, tak už teraz sa vzdelávať. Už teraz sa zameriavať na to, ako to vlastne ja vo svojom živote mám. Ako si ja vlastne naplňam svoje potreby. Cítim sa psychicky v pohode, že mám vlastne život nastavený tak, kebyže mi príde dieťa do života, takže to relatívne dobre viem zvládať, lebo rodičovstvo, no to je výzva. To sú prebdené noci, spolupracujem s maminami, robím podporné skupiny a tam častokrát počujem, že maminy, keď sú nevyspaté, nemá im kto pomôcť, nemajú vlastne s kým zdieľať tú takú náročnosť toho rodičovstva, tak sa cítia veľmi osamelé, izolované. Je to potom veľmi náročné. A ja keď sa cítim osamelá, izolovaná, tak opäť prichádza mi stresová reakcia do organizmu, vyplavuje sa mi kortizol, som ohrozená a neviem až tak reagovať na to dieťa a na jeho potreby. Ako by som vedela reagovať, kebyže tie svoje potreby viem naplňať? No a tu sa vlastne dostávame aj k téme nastavovania si zdravých hraníc. To ako naprieč klientami, sedeniami s klientami, tak to je asi téma každého jedného sedenia. Nastavovať si zdravé hranice. Vôbec to není ľahké. Vôbec to není ľahké, pretože keď ja mám presvedčenie, že moje potreby vlastne nie sú dôležité, dôležitejšie sú potreby niekoho iného, alebo mám strach z opustenia alebo odmietnutia, keď ja si nastavím svoju hranicu, tak sa vlastne bojím, že sa ten človek na mňa nahnevá a neprežijem. A to je vlastne ešte naučený vzorec správania z toho detstva, ktorý my využívame ako dospelí ľudia, ale už nám proste neslúži. V dospelosti my už máme tú kompetenciu, my už máme tie možnosti postarať sa o seba. Už máme tam ten priestor na to, že už nie sme malé deti, ale ten mozog je ešte stále nastavený v tých vzorcoch. Takže veľmi dôležité je vzdelávanie sa, veľmi dôležité je sebapoznávanie, ako to mám ja vlastne nastavené, ako ja vlastne fungujem. Veľmi dobrý ukazovateľ sú moje emócie. Emócie sú veľmi veľký učiteľ. Keď som s niekým vo vzťahu a cítim nepríjemné pocity, napríklad smutok, hnev, podobne, tak ja sa môžem na to zamerať a môžem sa začať pýtať sám seba, prečo to tak cítim, čo sa vlastne stalo, že sa teraz takto mám, a môžem pokračovať ďalej a ďalej v dopytovaní sa samého seba, že čo sa to tam vlastne deje, že kde sa to prvýkrát objavilo a prečo to tak mám? Otázka prečo je fajn v tomto prípade. A veľmi dobré je nenechávať si to iba vo svojej hlave. To mám tiež, keď sa pýtam na užitočnosť sedení klientov, s ktorými spolupracujem, tak vo drvivej väčšine všetci hovoria, že najúžitočnejšie pre nich je to pomenovať. Povedať nahlas. Pretože už to není v tej hlave, kde si už to nešramotí ako nejaký chaos, čo niečo tuším, ale vlastne nemám to uchopené. Ale tým, že ja dám tomu formu, že to vyjadrím slovne, tak už sa to vie vlastne dostať do toho neokortexu, do toho
do časti mozgu, ktorá je racionálna, ktorá už vie s tou informáciou narábať. Veľmi užitočné je písanie. Proste zaviesť si zošit a keď cítim nejakú takúto emóciu, tak proste len si plynule písať tie myšlienky, ktoré mi napadajú. A už je to o mnoho ľahšie, keď tie myšlienky nemám iba stále v hlave, ale už sú na tom papieri. Ľahšie sa potom aj s tým pracuje. To častokrát hovorím aj klientom, že keď je to zapísané, tak v prvom rade sa to pamätá a ľahšie sa s tým potom pracuje, že už to vidím a už to není len niečo neuchopiteľné, kde si v mojej hlave, ale už to má formu a už viem prijímať konkrétne kroky k tomu, aby sa to zmenilo. Čiže úloha dnešného dňa, zaviesť si denníček. Ideálne. Naozaj ja to používam dennodenne. Je to veľmi užitočné, je to veľmi užitočné, uvoľňujúce a človek není zaťažený potom tými takými obavami a strachom, pretože keď to napíše, tak on zrazu tomu porozumie. A náš mozog je nastavený tak, že on má strach z toho, čo nepozná, čo je pre neho nové. A keď ja to nemám zapísané, tak ja vlastne to ako keby nemám uchopené, nemám to rozpoznané a bojím sa toho. A už keď si to zapíšem, už to viem uchopiť. Už môj mozog, časť mozgu vie tomu porozumieť a to ma privádza do kľudu. A to ma privádza do toho, že sa viem uvoľniť na nejakú chvíľu. Povedala Anna Hubčíková, s ktorou sme rozoberali v dnešnom podcaste Na nervy tému emocionálna závislosť. Ďakujem, že si prišla do nášho štúdia. Ďakujem aj ja. Moje meno bolo Nikola Richterová. Aj teraz si v týchto chvíľach už pripravujem pre vás ďalší diel. Určite sledujte podcast Na nervy, tým pádom aj naďalej.